triedy, do spojenej škole a ideme akorát na telesnú. Zase sa zničí, trošku nabrať svaly, schudnúť pred Vianocami, takže čaute! Spojená škola v Martine, bývalé strojárske učilište. Športové centrum v spojenej škole. Kruhový tréning počas hodín telesnej výchovy a športovej prípravy. Kružková činnosť po obedných hodinách v pohybovom štúdiu. Formovanie postavy našich žiakov počas hodín telesnej výchovy v posunovni. Tradičné a netradičné športy na telesnej výchove. V obedných hodinách sa chodia do našej posilňovne nadrapovať so železom aj naše sexy kolegyne.